Po týždni štartuje opäť pravidelný pondelkový podcast Prvá liga. Som tu s Braňom Tesákom, kolegom, no a z Mainzu sa nám hlási kolega Marek Svátek. Z Düsseldorfu si sa presunul do zápasu. Tak chalani, pred týždňom sme mali obrovskú radosť po víťazstve nad Belgickom. Teraz sme trošku takí, nie že sklamanejší, ale asi menej teda radosný. Takže Marek, ty nám povedz svoje prvé dojmy. Ahoj, Marek. Po zápase. Ahojte, no máš pravdu, Rado, že tá cesta alebo ten výjazd z Mainzu do Düsseldorfu nedopadol úplne dobre. Všetci sme boli veľmi zvedaví, ako nadviažu slovenské reprezentanti na fenomenálny výkon proti Belgicku. Pred týždňom sme každého jedného hráča chválili a v podstate bolo úplne jedno, či to je brankár, útočník, náhradník. Všetci, ktorí sa zapojili do toho zápasu, samozrejme fantastická príprava trénera Kalconu. Každý z nich si zaslúžil absolutórium a tie naše očakávania boli tým pádom predpokladané a dalo sa to aj nejakým spôsobom predpokladať, že nielen my, ale samozrejme celý slovenský národ bude doslova na špičkách. Čo sa v tom Düsseldorfe udeje v druhom zápase Slovensko-Ukrajina? No a samozrejme udialo sa to, že naši reprezentanti nenadviazali na výkon proti Belgicku a jednoducho ten výsledok prvých 30 minút za mňa, podľa mňa jeden z najlepších výkonov, aký som za posledné roky videl. Ale žiaľ, iba 30 minút. Potom prevzali iniciatívu Ukrajinci a jednoducho v konečnom dôsledku sme prehrali 1-2, ale pri tých šanciach, ktoré Ukrajina mala, dve žrde, ďalšie šance, tak teoreticky by sa dalo povedať aj to, že môžeme byť spokojní. S tým nesúhlasím krásne... To nesúhlasím určite. Je na to samozrejme taký pohľad aj onaký. Mohli sme dať v úvode jeden gól, dva góly, ale v závere sme skutočne, alebo respektíve tú poslednú hodinu, záver polčasu a druhý polčas, tak tam sme sa vyslovene triasli veľmi výrazne. No a ja len teda dokončím toto myšlienkou Stana Lobotku, ktorý povedal, že v tomto sme my Slováci úžasní, že dokážeme si skomplikovať veci, a to nielen v športe, ale prakticky vo všetkom. Ja ti nahrám takou myšlienkou, ktorú som mal vlastne pred týždňom, som hovoril, že ideálne by bolo po tej takej až prekvapivej prehre Ukrajincov s Rumunskom 0-3 streliť im prvý gól a že by ich to mohlo vlastne zlomiť. Nám sa to podarilo a asi sme ich aj mohli zlomiť, asi sme ich aj mali zlomiť. Čiže presne tak. Povedz, ako si to ty sledoval. Bol tá prvá polhodina naozaj, to bol svetový výkon z našej strany, to naozaj na to sa bola radosť pozerať a ty si videl, že to malo hlavu a petu. Od výstavby útokov, cez samotné útoky, až do zakončenia. A naozaj tam boli situácie, keď ten náš stred pola vykombinoval tých Ukrajincov takým spôsobom na ťukes, Lobotka, Duda, Kucka a ostatní potom, že naozaj tí Ukrajinci nevedeli, kde je sever, nevedeli, či hrajú v Düsseldorfe, v Mainzi alebo v Níchove, podľa mňa. Čiže to je obrovská škoda. A nepoviem, že jednu šancu, dve šance. Šulo Haraslín ich poslal na párok takým spôsobom, tých Ukrajincov, že tomu fakt už chýbal iba gól. Ukrajinský brankár, výborný ťah od Rebrova inak, že brankár Lunina potom v nevydarenom zápase s Rumunmi poslal, nechal na lavičke a dal tam Trubina z Benfiky Lisabon. Aj poslal ho niekam. Poslal ho tiež na párok asi, alebo na kofolu do bufetu, lebo ten ich podržal. Podržal ich fantastickým spôsobom za pol hodinu. Ja viem, že vo futbale sa malo kedy stane, že dáš všetky šance, ale stáva sa to. A za pol hodinu mohlo byť 3-0 pre Slovensko. Haraslinová strela na bližšiu žrť, ktorú výborne zachránil. Pri Šrancovom pokuse tam z peťky mal šťastie, že ho to trafilo. Reflexný zákrok. Urobil sa veľkým a stačilo mu to. A potom, ešte ako sme ich s prepačením vyfajčili pri tom aute, keď si Šulo Haraslin akože utieral loptu, že si ju chystá na aut, hodili ju Hanskovi, ktorý mu okamžite vrátil center, Šranc za žiadnej žrdi a dal gól. My sme boli naozaj pol hodinu na tom tak, že ja som zíral, čumel som ako Alenka v ríši divov, hovorím si paráda, fantázia, dúfam, že sa nič nestane, že to bude pokračovať a my sme v 8 finále ako tretí v poradí po Nemecku a Španielsku na takomto šampionáte. Bohužiaľ, sviečka zhasla po pol hodine, môžeme debatovať prečo. Ja si myslím, že ten spôsob toho ofenzívneho presingu, ktorý tréner Kalcona naordinoval našim hráčom, je naozaj veľmi fyzicky náročný. Lebo oni, to nie je nejaký tieňový pressing. Oni nejdu do pressingu, že by zastavili meter pred hráčom alebo 2 metre pred hráčom. A oni dupu. Dupu až do toho hráča, aby mu skomplikovali život. A jednoducho hrala tá istá zostava.
už generálku s Velosom, potom proti Belgicku, čo sme sa zhodli, že to bol obrovský fyzicky náročný zápas, a aj proti Ukrajine. Či to bolo v tom, že už potom odišli fyzické sily a to jednoducho nejako nešlo a tie striedania, jednoducho, keď sa vrátim už potom do druhého polčasu, tie striedania, asi budeš súhlasiť, obidvaja, nevyšli jednoducho. Tí hráči nenaskočili tak, ako by sme čakali. A výsledkom potom bolo to, že áno, čo si spomínal ty, Marek, už potom tá Ukrajina bola lepšia, ale vtedy mohlo byť vymalované už. Svojím spôsobom máte pravdu obaja, každý, aj takéto sú tie názory a pohľady ľudí všeobecne, keď sa s nimi rozprávaš alebo keď čítaš reakcie, že áno, tá Ukrajina hlavne za ten výkon v druhom polčase si asi zaslúžila dokonca možno vyhrať. V tých pasážach bola jednoznačne fyzickejšia, bola lepšia, ale mala aj šťastie pri tých momentoch, si zase musíme povedať. Ale Braňo má takisto pravdu a tiež si myslím, že naši mohli rozhodnúť ten zápas, tie príležitosti na to mali a určite ten prvý polčas bol jeden z tých najlepších, ktoré pod trénerom Kalconom predviedli. Čiže bola to v každom prípade, môžeme povedať, že to bola obrovská, obrovská škoda a smola. No. Tam ešte vlastne aj potom, už keď tí Ukrajinci prebrali iniciatívu, tak ešte im mohol zarezať Haraslín na konci polčasu, aj keď teda asi mu Ondro Duda mohol dať tú loptu lepšie do behu a tým pádom vyšiel sám na bránu. Úplne, tak to si to sekal, ale aj tak tá strela mierne tečovaná bola veľmi ťažká v tom daždi pre brankára Ukrajiny a aj tu chytil, čiže ešte aj tam v závere polčasu tam bola ešte taká pološanca na 2-0 pre nás. No druhý polčas samozrejme, druhý polčas sme odohrali zle. To už sme neboli my, to zrazu sme neboli my a neviem, či to bola nejaká predzvesť, s Markom sme sa o tom bavili, už keď sme spolu telefonovali, aj keď pripravoval materiály priamo z dejiska, že dlho som také niečo nevidel, že by jednoducho už Ukrajinci stáli, hádam, 2 minúty pripravení na ihrisku vo svojom rozostavení na úvod druhého polčasu. Rozhodca už hodil loptu, už všetci čakali, potom už rozhodca zisťoval, čo sa deje, lebo Peter Pekarík a hlavne brankár Martin Dubravka ešte neboli na hracej ploche. Tam tréner Kalcona ešte ukazoval, dalo sa mu to očítať spier, ako rozhodcovi hovorí one moment please, potom dobehol Peky, ten niečo hovoril a už potom rozhodca vyslovene ukazoval Hecovi Dubravkovi, no poď. No a dobehol na ihrisko a polčas sme začali tak, že jednoducho dobehli nám dva hráči na hraciu plochu a fúklo sa do pištalky, išlo sa hrať. Zhoda okolností, akurát jeden z tých dvoch oneskorencov, Peky, išiel rovno do hlavičkového súboja asi po 8 sekundách so Zinčenkom a teda aj si to odskakal bolestivo. Čiže to ma tak prekvapilo, že vedieme 1-0, 3 polčasy máme za sebou, máme virtuálnej tabuľke 6 bodov a sme postúpení do 8 finále v takej situácii. Neviem, čo sa v tej šatni stalo. Chalani to ani Kuco, ani do o tom hovoril Šulo Haraslín, to nevysvetlili, že si to povedať ani nevšimli najprv, ale neviem, čo sa tam mohlo stať. Môj pohľad bol trošku môj pohľad iba poviem, že bol trošku taký na tie, keď to porovnám aj s tým zápasom s Belgickom, že keď robíš to isté, nemusí to byť to isté. To, čo ty naznačuješ a hovoríš, my sme už s Belgickom kúskovali hru, naťahovali, neustále rozhodca upozorňoval našich hráčov aj za také výstrahy žltej karty, i keď ju nakoniec nedostali, ale tam s tým Belgickom sa nám to nevypomstilo. Mali sme aj šťastie v tých niektorých momentoch a hlavne Belgičania na tribúnach, ja som to hovoril, boli nesmierne namosúrení a nasrdení na našich. A dokonca aj zahraniční novinári to hodnotili, že oni chápu, že je to taktický zámer, ale nie je to futbalové. A tu na ale s tou Ukrajinou, ja si myslím, že tu sme na to vyslovene doplatili. Lebo tak sa to až upokojilo, že sme upokojili sami seba nakoniec v druhom polčase. Marek. K viacerým veciam sa vyjadrím, začnem teda rado tým, čo si ty hovoril. Akože môžu sa aj fanúšikovia, aj zahraniční novinári hnevať, koľko chcú. Tí Belgičania našich absolútne nešetrili a nešetrili predovšetkým Hanska. On po zápase povedal, že už dvakrát ho ošetrovali a treba povedať, že dobre, raz ho zrámoval Vavro a raz to bolo po strete s Belgičanom, ale v každom prípade dostával zabrať nielen on, ale dostávali zabrať aj ostatní Slováci. A Hanci dokonca vyhlásil alebo povedal takú myšlienku, že po jednom zo stretov, to bol striedajúci Belgičan, teraz už skutočne si nepamätám ktorý, ale že po tom strete jednoducho ostal na zemi a postavil sa, že spoluhráči mu aj hovorili, ostal ležať, je to v pohode, a že mu to bolo blbé, že tretíkrát si volať lekára, tak sa postavil a teda samozrejme pokračoval ďalej.
Braňo, čo sa týka možno striedaní v zápase s Ukrajinou, absolútne súhlasím, že tentokrát nevyšli, ale tréner Kalcona hovoril, že jednoducho naordinoval nejaký spôsob hry veľmi podobný tomu, ako sme hrali proti Belgicku, ale že jednoducho tí chalani to neustáli, nevládali, nedokázali druhý zápas po sebe pracovať v takej intenzite, v akej pracovali v tom prvom. To bol hlavný dôvod, prečo dal dole Dudu, jednoducho nehral na 100%, nedostupoval a neatakoval tak, ako v tom prvom zápase, a to bolo rozhodnutie, prečo Kalcona stiahol dole. Uvažoval, že či tam dá Lásla, Beneša alebo Bera. Rozhodol sa pre Lásla a tomu, bohužiaľ, tak ako aj ostatným, ten zápas nevyšiel optimálne. No a ten výsledok bol potom taký, aký bol, že teda Ukrajina prevzala tú iniciatívu, vyrovnala a teda dala aj ten gól na 2-1. A tak ako aj máme podtitul, tak historická motanica v našej skupine, tak to posledné kolo bude skutočne niečo výnimočné a teší sa na to nielen celé Slovensko, ale podľa mňa aj celý šampionát a tí, čo ho sledujú, že takáto situácia vznikla a že ten bič bude plieskať na konci skupín. My sme to, samozrejme, my to vieme, že už pred šampionátom, že máme strašne úzky káder, čo sa týka tých chalanov, ktorí sú schopní dodržiavať ten systém, hrať ho na tej úrovni. A nemyslím si napríklad, že László Beneš na to herne nemá, ale ešte nie je do toho poriadne, ako keby, ešte nie je natrénovaný na to. A možno, že či tomu nerozumie, neviem presne, ale áno, bol tam vidieť obrovský rozdiel. A Duda podľa všetkého musel ísť dole, oni tie čísla majú, že takisto Ďuro Kucka bolo vidieť, že sa nestíhal už toľko vrácať, nestíhali tak dobre presovať to, čo sme hovorili. No ale teraz, ako vieš, už teraz môžeme trošku byť generáli po vojne, mal tréner dať inú zostavu na Ukrajinu? Vieš, akože keď naozaj po víťaznom zápase s Belgickom by sa ľudia pýtali, že to a nie. Prečo? Vieš? Ale, nie, ale vlastne turnajový spôsob si to vyžaduje svojím spôsobom, aby si tých chalanov šetril. Však to je tá úzkosť kádra, ale o ktorej sa bavíme. Lebo logicky, však sme sa bavili o tom po zápase s Belgickom, že ten Kuco, si zoberte, však sme sa o tom bavili. Koncom apríla ťažké zranenie ramena, v podstate skoro 2 mesiace bez zápasu, bez futbalu, iba robil tie. No iba, no. Robil všetko to, čo mal, samozrejme. Potom odohral generálku s Walesom, odohral sakramenský ťažký zápas s Belgickom, no a potom tu je zápas s Ukrajinou a jednoducho ono asi tie baterky nie sú bezhodné. No jednoducho to tak je, len naozaj, že ty potrebuješ. Toto je presne taký zápas, aký bol s Ukrajinou, že ty si bol najprv lepší, potom sa to preklopilo a potom potrebuješ niečo zmeniť, samozrejme. A ty vtedy potrebuješ, že ťa nejaký náhradník, respektíve náhradníci dvaja, keď sa chytia, že ťa spasia. Že tam proste prídu a urobia to navyše, že to vedia treba na 2-2, alebo dať ten gól ešte predtým, ak sme dostali gól na 2-1. Alebo aj ten gól na 2-1, aký sme dostali, no taký, ako netvrdím, že to tá myšlienka, tá lopta dlhá dopredu, že to bola zlá myšlienka, no ale tá lopta letela 2 dní. Tá lopta letela 2 dní a my sme sa nezariadili aj tak. Neviem, či sa spoliehal Martin Dubravka na Milana Škriniara, alebo Milan Škriniar na Martina Dubravku, alebo čo, ale vypadalo to tak, že ten Ukrajinec si prebral naozaj veľmi ťažkú loptu, ktorá mu padá spoza chrbta, on si ju stiahol napriek tomu a ešte ju stihol šulnúť, povedla heca do brány. No, čiže to bola obrovská škoda. Lebo napríklad, aj teda poviem to sprosto, kašľať na tých 1-1. Aj tak by to bol dobrý výsledok tých 1-1. Nedostaneš ten gól na 2-1 po len takom trojdňovom pase letiacom pomalom, tak uhráš 1-1 a v podstate si v 8 finále. Len som mal pocit, že či sa už na to aj podvedome aj nespoliehali a nejakým spôsobom s tým nekalkulovali. Čo niektorí aj chalani priznali po zápase. Ja viem, sa to strašne ťažko, akože dá tá myšlienka preč a teraz, že chceš hrať naplno, ale lepších 1-1 ako prehra, ale nakoniec sa práve môže stať takýto moment. A ja sa pristavím pri tých dvoch góloch, ako ste to videli vy. Ty si teraz spomínal ten druhý. Tam už nemala prejsť prieniková prihrávka na to Šarapenka, ktorý vlastne dával tú loptu. A to musím povedať, že Jaremčuk prebral ju excelentne. To nikto nečakal a podľa mňa ani on sám nečakal, že mu takto ostane prilepená lopta s tým, že ju vlastne ešte so šťastím šúne presne tak vedľa toho brankára Dubravku, ako sa mu to podarilo. Dnes sa môžeme o tom baviť, že asi možno mal Martin lepšie vybehnúť a lepšie zareagovať, ale to, že sa mu takto podarí tá lopta prebrať, to bolo normálne akože par excellence, svetová extra trieda. No ale mňa skôr zarazil ten prvý gol, sa priznám, lebo Ďuro Kucka urobil v strede pola chybu. To sa môže stať. Dokonca tam bolo prečíslenie, ktoré vyzeralo nebezpečne, ale to všetko sme ustali.
A my sme vlastne v momente tej strely... My sme tam už boli. My sme mali 8 hráčov. Áno, už sme my tam sme boli. Tam mali 8 hráčov a nechali sme tam toho jedného absolútne voľného. A to je už aj tá možno fyzická únava, ale aj psychická únava. Keď oni to vlastne vyhodnotia a spoliehajú sa jeden na druhého, kde bolo vidieť, že Škriňar si myslel, že to zakrie buď Lobotka, alebo Kucka. A vlastne nám to možno vychádzalo tak, že skôr tam mal byť ten stoper. Toto no, bol, to si tiež myslím, že to mal byť skôr ten stoper. Toto bol gól, ktorý si myslím, že za normálnych okolností by sme nedostali, ani by sme nemali. On ho najprv mal, ale on mu odskočil a už ostal sám. Úplne sám. Ja viem, ale to sú tie automatizované veci, ktoré vlastne máš urobiť. To aj vysvetľoval, že ak ide predný stoper na prednú žrť, čo v tomto prípade bol Vavro, tak on automaticky má sa držať v jeho línii a brať ten priestor a majú tam dobiehať. Ale áno, keď to riešiš jedna na jedna v takejto situácii, alebo teda jedna na jedna v takejto situácii by si to mal brať asi, že nemal by tam ostávať takto voľný hráč, lebo on naozaj nemal 2-3 metre okolo seba nikoho. A parketu bolo... takú, že keby kopal penaltu v podstate. No to bola parketa strelecká úplne nerušený. Toto sme im doslova darovali, tento gól. Marečku, čo hovorili chalani ešte k týmto momentom, alebo čo? No to ti chcem práve povedať, že toto bola v podstate hlavná téma všetkých tých rozhovorov po zápase, že čo sa stalo, že čo bol ten bod zlomu, keď v podstate po fantastických 30 minútach, keď si neveril vlastným očiam, že čo sú Sokoli schopní, príde zlom a jednoducho tá úroveň klesla možno o level, možno o 2 levely vyššie. Chalani sami si to nevedeli vysvetliť, hľadali nejaký dôvod v tom, že či tam nenastal nejaký konkrétny moment v tom zápase, tak takýto moment nenašli a skutočne ho našiel až neskôr tréner Calcona, ktorý viac menej, však už som to hovoril, priznal, že rátal aj s takouto alternatívou, že našim chalanom odídu sily, ale niekde vo svojom vnútri veril, že budú mať náskok a že ten náskok si udržia. Náskok si vypracovali, minimálny 1-0, ale žiaľ teda nedokázali si ho udržať a teda ten zápas skončil tak, ako skončil. Pýtali sme sa samozrejme na góly, ako to chalani videli. Viac menej ten konkrétny dôvod nejak nepomenovali, že či tam urobil chybu Milan Škriňár, alebo teda či tam urobil chybu brankár. Jednoducho ten systém oni majú nejakým spôsobom zaužívaný. Akurát, čo povedal Milan Škriňár jednoznačne, že celé mužstvo urobilo jednu obrovskú chybu, a to v tom, že sa neriadilo pokynmi trénera Calconu. Že jednoducho prvých 30 minút to išlo, ale potom ako keby ustupovali z tých dohodnutých pravidiel a to stalo slovenský tým víťazstvo. Tak samozrejme, že ti hráči nepovedia spoluhráč na spoluhráča, že kto urobil konkrétne chybu. Na to je tam tréner, keď už tak, ak sa k tomu do toho tréner pustí a tiež počas veľkých turnajov sa to nerobí, však keby urobil niekto naozaj hrúbku, tak to každý vidí, to je jedna vec. A druhá vec, ja trošku prekvapil tréner Calcona zase v tom, že však povedal, že on je spokojný. Však pritom stačí povedať, že tak som spokojný s prvou polhodinou, však to tiež všetci videli, že sme hrali dobre, ale s tým, čo sa dialo potom, spokojný nie som a už rozhodne nie som spokojný s tým, že sme prehrali. Jak môžem byť spokojný? Tak nemôžem byť v živote spokojný, keď prehrám 1-2. Aj keby som hral zrovna jak Brazília v najlepších rokoch a prehrám 1-2, tak nemôžem byť spokojný o to duplom. Je tak? Z môjho pohľadu, tí Ukrajinci nás urobili to, čo ja som čakal od Belgičanov v prvom zápase. Roztrhali tú našu obranu dlhými nákopmi, tými šprintmi, Mudrik tam niekoľkokrát ušiel, to sme predpokladali, však je aj rýchly. A tí naši chalani, jednak na to, ťažko sa na to reaguje, ale ich to stálo, každý ten jeden takýto protiútok, ich stál práve kopu síl, ktoré im potom chýbali. No. A tá, už ten tvár tej defenzívy, toho presingu, tak nefungoval. Jasne, vieš, čo je to? Keby ten presing fungoval, no, tak však nebudú ani tie nákopy. Lebo keby si ich tam otravoval, tak oni nebudú mať čas na to, aby tak sa tomu vôbec dostali. Takže tým pádom, že my sme sa viacej stiahli a už ten presing nebol taký nepríjemný ako proti Belgicku a neotravovali sme im tak život pri tej rozohrávke, tak ten priestor vznikol a tým pádom potom vlastne sa to ťažisko celé presunulo tam, kde sme nechceli, na kraje našich obrancov. A tam už potom to, áno, tam to horolo, lebo tí Ukrajinci mladí, šikovní, veľmi šikovní, im potom už dávali zabrať. Marek, ešte povedz, aké boli teda reakcie, emócie aj zmysle, teda ako chalani vnímajú tú situáciu v tej skupine. My sa k tomu tiež potom nejako vyjadríme. Nejak bolo cítiť, že by ich zlomila tá prehra? Určite nie, ako oni sú plní seba dôvery, odhodlania. V podstate, čo je taká najfrekventovanejšia téma, je zdravotný stav práve Davida Hanska. V prvom zápase sme sa bavili o tom, proti Belgičanom dostal
pár buchnátov. Už na turnaj nešiel úplne zdravotne, optimálne naladený. Proti Ukrajine tam si poranil zadný stehenný sval a teda okolo jeho stehného svalu je také rúško tajomstva, aby som povedal, absolvoval magnetickú rezonanciu, tá údajne dopadla dobre. Včera sme ho na tréningu nevideli, takže či bude alebo nebude v stave hrať proti Rumunom je otázne. Čo otázne nie je, tak to je skutočne to sebavedomie našich hráčov. Nepripúšťajú si, že by nejakým spôsobom mohli stratiť ten zápas. Dokonca vedia, že nerozhodný výsledok ich na 99% posunie do 8 finále, tak ani s týmto nekalkulujú. Chcú ísť do toho zápasu v plnej sile, chcú ísť vyhrať a unisono sa zhodujú v tom, že nič iné ako víťazstvo si nepripúšťajú. Včera bol na tlačovke Stano Lobotka, na ktorej si bol. A myslím, že práve Stano Lobotka je ten, ktorý sa absolútne vyprofiloval. Okolo neho sa to celé točí. A ja teda dúfam a verím, myslím, že to tak aj bude. Alebo... Len veľmi krátka súka. Ja som teda sledoval Stana Lobotku na tréningu a keď si vyzliekol tričko, tak doslova tehličky, vytesaný úplne niečo pre mňa veľmi, veľmi také zaujímavé, ale pokračuj ďalej. No a teda myslím si, že v tejto forme, čo ukazuje, on podá ten výkon aj tretíkrát a to bude veľmi dôležité a keď sa tí ostatní k nemu pripoja, tak by to mohlo ísť. Otázka ešte znie, zaznamenal si nejaké povedzme šumy alebo niečo okolo toho, že teda dobre, o Hanskovi sme sa bavili, samozrejme, ak nebude fit, tak tá zmena jedna je jasná. Ešte by som povedal, si treba uvedomiť, Hansko bol asi jeden z mála hráčov a podľa mňa aj vo Feyenoorde, ktorý bol neustále vyťažovaný, akože on neviem, či vôbec chýbal v nejakých zápasoch a to sa po takej sezóne musí prejaviť. To a ešte možno jeden postreh k tomuto, Hansko hrá tam stopéra. Áno, áno. A stopér, samozrejme, že má svoje úlohy na ihrisku, ale určite sa dostane počas zápasu do extrémnych šprintov menejkrát ako krajný obranca. A tu hra krajného obrancu. A tie dva zápasy mu teda dali poriadne zabrať. Čiže aj to fyzické napätie toho tela bolo zase vyššie ako povedzme počas celej sezóny vzhľadom na postovo. Čiže dobrá, nadviažem na to, že dúfam, že teda David bude v poriadku a že bude hrať, ale ak by teda nemohol, tak by to bola prvá vynútená zmena, ale zaznamenal si niečo, povedzme, nejaké infošky o tom, že by mohli byť aj nejaké zmeny nevynútené v zostave, teda že by tréner Kalcona niečo zmenil personálne? Nehovorí sa o tom nahlas, každý samozrejme hovorí, že je to vecou trénera, uvidíme, ako sa tréner rozhodne. Ale viac menej otáznik visí nad Petrom Pekarikom, ktorý odohral dva dobré zápasy, ale vieme, v akom je stave. A teda otázka je, že či bude schopný odohrať v náležitej forme aj ten tretí zápas. Bavíme sa medzi sebou, padá tu meno Noro Doember, tak či to bude, alebo teda Vernon DeMarco. V každom prípade špekuluje sa o tomto poste. No a samozrejme bavíme sa aj o tom, že Robo Boženík v podstate on je veľký bojovník, on je skvelý chrbtom obrany, dokáže sa tam zrážať, dokáže nejakým spôsobom znepríjemňovať život obrane súpera, ale z loptov je šikovnejší David Strelec a toto je ďalší otáznik, ktorý v podstate medzi nami novinármi visí, že či teda na tretí pokus dá tréner Kalcona v základe priestor práve Strelcovi, alebo či tam nechá Boženíka. Tých špekulácií samozrejme veľa, ale také asi najfrekventovanejšie sú tieto. No a samozrejme, Hansko je kapitola sama o sebe. Či bude v poriadku, nebude v poriadku, o to sa bude odvíjať práve tá situácia na kraji, na ľavom kraji obrany. Ja sa vrátim tomu Boženíkovi. Ja mu naozaj neberiem, Robo je jeden sympatický chalan, bojovník, behač, dríč. A v tomto zápase ho bolo výrazne menej cítiť, aj keď teda robil si svoju úlohu, ale potrebujeme tam niečo práve v týchto zápasoch. Niečo navyše. Akože mi to príde taká junácka pasovačka z jeho strany niekedy. No akože, lebo ťahať za dres, ako jasné, že to je ťažké, biť sa, pretláčať sa rukami, nohami do vzdušných súbojov, ale naozaj s tou Ukrajinou mi to už prišlo také, že ale halo, trošku niečo, nejaká nadstavba k tomu by sa žiadala. No tak som zvedavý, ako sa zariadi Kalcona v tomto smere. Ja by som už, keď ste tieto hypotézy načali, ešte nerád opomenul ďalšiu. Niektorí odborníci sa vyjadrili, teda, že sme to Ukrajine pustili, túto prehru, viackrát, lebo to bolo proste stanovené momentálne. A neviem, či ste si všimli, v sobotu ráno niekto nám vysypal aj piesok na našu krajinu, autá boli zapieskované.
Takže mali by sme sa aj týmto témam vážne venovať a naozaj chalani by si mali dávať na tieto veci veľký pozor, naozaj. Bolo vietrník, slunečník, mesičník a písečník. Nie, trošku na odľahčenie niečo. Samozrejme, že nikto nikomu žiadny zápas nevypustil a preto sa tu aj o tom bavíme. Vyplynulo to iba z tých situácií, ktoré proste na tom ihrisku boli. Dobre, ako vidíte teda tie šance a pred tým posledným kolom píšeme tu o nejakej motanici. Bavíme sa o tom, že ak si to my môžeme dovoliť, remíza by nám mala stačiť na postup. Ja si myslím, že nám bude stačiť remíza na postup. No, bola by to úplne totálna motanica dotiahnutá dokonca, keby mali všetci 4 a po 4 body, keby sa skončili obidva zápasy remízou. Ale ja si myslím, že ak remizujeme my, samozrejme, ale ísť do zápasu vieme. No poďme dneska remizovať. No, tak to nefunguje. Ale funguje to, nás už takto vyliali z niekoľkých turnárov. Jasné, funguje to. Funguje, ale musíš mať dobre, jak... No, každopádne, však ideš ten zápas vyhrať, ale ak, tiež súhlasím s Radom, že ak to bude remíza, tak si myslím, že 99% postupíme. No, sám som strašne zvedavý, lebo vlastne tie zápasy sa budú hrať paralelne zároveň spolu, čiže o 18. budú hrať jedni aj druhý. No, som strašne zvedavý, že ako to pôjde, a tiež som zvedavý, že tí Belgičania či ukážu tú svoju kvalitu, ktorá je jasne avizovaná, ktorá v našom prípade nezafungovala, aj teda s tým všetkým, čo sme sa už bavili. V prípade Rumunov zafungovala a vyhrali zaslúžene. A že či teda normálne toho svojou kvalitou pretlačia tú Ukrajinu, pôjdu na 6 bodov a nebudú sa obzerať doprava doľava. Tak na to som tiež zvedavý. No a hovorím, uvidíme, remíza by mala stačiť, ale samozrejme budem rád, keď vyhráme s tými Rumunmi. Budem veľmi rád. V tejto fáze, keby sme mali 3 body, keby sme si to hovorili pred turnajom po týchto dvoch zápasoch, tak by sme asi tlieskali nadšení. Teraz by sa nám viac hodili tie 3 body s Ukrajinou ako s Belgičanmi. To by nám teraz výrazne pomohlo. Čiže Marek, aké sú teórie u vás v Nemecku? Bol tam tiež piesok? Ak vyhráme, ak zdoláme Rumunov, vyhráme skupinu a ideme na 8 finále do Mníchova, čo je teda pre futbalistov určite veľká výzva, ale hovorí sa tu aj o tom, že my s Rumunmi nehrávame veľmi často a v podstate, ak som si pozeral tie výsledky, sme s nimi ešte ani raz nevyhrali, takže to bude veľmi, veľmi taká... Ale dobre, je to štatistika, je to história, ako my nie sme úplne tými troma športovými redaktormi, ktorí by na toto brali nejaký ohľad, ale papier, ako sa hovorí, nepustí. V každom prípade, ak by sme Rumunov zdolali, podľa mňa je to historicky prvé víťazstvo a prečo nie? Tak ja si myslím, že musíme to vrátiť tomu Hadžimu. Pamätáte si, keď nás tu Hadži a spolu na tehlom poli rozmontovali? Jo. 5-1, myslím. Jo. Tak to bolo vtedy strašné. To tréner Vengloš trénoval Slovensko. Ale pamätáte si aj to, ako Duplak rozmontoval Rumunov v Košiciach. Áno, v Košiciach. Áno. Tak teraz ešte by sme mohli tomu Hadžiho synovi, ktorý je tam, To pripomenúť a znovu ich poraziť. No. Uvidíme, ako to bude prebiehať. Zostáva, keby sme sa mali na to pozrieť. Opäť, dať to najlepšie, čo máš, aj za tú cenu rizika, vlastne, že ich to opäť bude stáť sily, alebo veríme si natoľko, že máme tam alternatívy, ktoré by boli schopné vlastne zastať týchto chalanov. Ale ešte podotknem toto. To, čo si spomenul Petra Dubovského, je tedy v Košiciach, to bolo ešte Československo. Československo to bolo. Ale ja sa bavím o Slovensku s Rumunskom a tam nás Hadži rozmontoval na tehelnom poli, keď nás viedol tréner Vengloš a teraz by sme to mohli jeho synovi takto po rokoch vrátiť. Čiže čo? Čo očakávate? Prídu nejaké výraznejšie zmeny? Lebo potrebuješ aj šetriť hráčov na prípadné 8 finále. Na ja si myslím, postup. Že toho Boženíka vymení za strelca. To si myslím. Ja som tu naznačil zmenu, že Pekarik Dömber, podľa mňa Peky ostane a tiež tak nejak to mám v hlave nastavené, že by mohol dostať strelu príležitosť. Dobre, Marek, povedz nám ešte niečo o atmosfére v Nemecku, potom sa ešte pozrieme na niektoré tie zápasy, ktoré sa chystajú. Ja sa neskutočne bavím na fanúšikoch Škótska, ktorí sme sa teraz bavili, že aj keď futbalovo sa možno na to trošku horšie niekedy pozerá a nie sú úspešní, tak neskutočne sa bavia. Holandiania zase neskutočne obsadili Hamburg, robia tam krásne scenérie, krásne tančeky, Chorea. Čo si ty tam zažil a čo si tam videl? Včera sme zhodou okolností boli vo fanzóne vo Frankfurte pred zápasom Nemecko-Švajčiarsko. Je to najväčšia fanzóna v Nemecku a je to v podstate na brehu rieky Mohan.
sú tam fantastické, obrovské, veľké plazmy, kde a tých plazím je tam, ja neviem, 8-10, ale fakt, že gigantické mamutie rozmery a pri každej tej plazme sú stovky tisíce ľudí. Ja si netrúfnem odhadnúť, koľko tam mohlo byť včera vo fanzone vo Frankfurte tých fanúšikov a nielen nemeckých a nielen švajčiarskych, ale v podstate videli sme tam dresy všetkých reprezentácií, vrátane teda tých slovenských dresov. No, neuveriteľná atmosféra. Je to niečo neskutočné, aká žičlivosť tu vládne medzi tými priaznivcami. Tu v podstate sú nastúpené kordóny policajtov, ale včera sme ich teda v akcii nevideli, boli tam len teda nachystaní. Fanúšikovia sa objímajú, popíjajú spolu pivo, rozprávajú sa, vymieňajú si dresy, šály. Ako, je to niečo neskutočné. Aj fanúšičky? Prosím? Čiže aj fanúšičky? No, fanúšičky sa tiež objímajú a tiež vyzerajú veľmi atraktívne a teda skutočne stoja minimálne za pohľad. Ja som zachytil jedno krásne video, jak sa bavia anglickí fanúšikovia. Bol tam nejaký jeden ich unavenejší kolega, ktorý asi mal ťažkú noc, si láhol a trošku sadol a spal, tak mu položili pivo na hlavu a dolievali mu ho postupne. S tým, že vždy, keď sa to podarilo, tak mali obrovské ovácie a popevok mali k tomu nachystaný. Takže dúfam, že nič takéto podobné sa vám tam nestane alebo niečo, že tam neuvidíte. Ale tiež sa mi páči tá atmosféra, tá uvoľnenosť a naozaj, že nič, žiadne zlé správy proste z Nemecka nechodia. Naopak iba pozitívne a je tam dobrá nálada a atmosféra. Takto by to malo vlastne na tom eure aj vyzerať. Včera to bolo vidno, že si mal pomiešaných škótskych fanúšikov s maďarskými a bola to... Žiadny problém. Samozrejme, včera bol problém... O to horší futbal, ale... Potom zlý futbal a potom tá situácia jedna s Vargom, ktorý ako teda opúšťal ihrisko v situácii, v ktorej nechceme vidieť žiadneho futbalistu nikdy na svete. No ale nakoniec teda to jeho zranenie bolo vykúpené veľkou radosťou maďarskou, lebo Škoti, ktorí už mali na konte jeden bod a dali by, ak by dali oni gól, išli by na 4 a asi by tiež mohli už pomýšľať na postup, tak nakoniec to vypalilo tak, že v 10. minúte nadstavenia po brejku Maďarov gól dostali a Maďari žijú. S tromi bodmi, ale žijú. Tešili sa aj tréner Rossi. No a mňa tiež zaujalo to, že o Škotoch sa vraví veľa milióny vtipov sú, že sú skúpi alebo lakomí. No tak teraz to potvrdili, lebo boli lakomí aj na strelecké pokusy a skúpi. Je to čudné, keď sa dozvieš to, že jedno mužstvo, ktoré postupilo na Euro, v dvoch zápasoch nevystrelilo na bránu a dalo pritom dva góly na celom šampionáte a obidva boli vlastné. No, takže myslím, že Nemci si dali vlastný gól Rudiger a potom si dal Švajčer vlastný gól, nie? V ich zápase. Takže ako postúpiť tak ďalej, že by si, že nemáš v dvoch zápasoch strelu na bránu, to sa asi nedá. No. Ale neviem, či ste si všimli, kto dal za Nemecko včera gól. Füllkrug. No, by si sa veľmi čudoval, Rado. Pred zápasom sme stretávali teda nemeckých priaznivcov a oni v tom mali úplne jasno. Füllkrug dá gól a není sa o čom baviť. A keď dal ten gól, tak tá fanzóna primovanie doslova explodovala radosťou. Jednoducho, dokonca sa tí Nemci vytrápili, ale tak práve hviezdny Füllkrug im zabezpečil aspoň teda remizu. Ale tým pádom, pozor, ale hlavička, umiestnenie, výskok, načasovanie, ako to bolo... To je tank. To bolo neskutočné. Ale silne hrali tí švajčiari, chlapci. Hrali vynikajúco. Tí švajčiari hrali výborne. Zakončíme to tým, už nemáme veľa času. Favoriti, už ste videli niekoľko zápasov. Kto sa vám pozdáva na ten titul momentálne? Alebo aspoň do tej štvorky, kto by sa tam vedel prebojovať? Pri kom vidíte najväčšiu formu? Marek? Tak určite Nemci akože budú chcieť po 28 rokoch v domácom prostredí získať titul a možno aj keď sa rozbiehajú pomalšie, tak oni pôjdu. Podľa mňa do finále určite. Španielsko? Nemecko ma včera trošku zaskočilo, že našiel sa recept na nich, lebo dovtedy som bol o nich presvedčený. Švajčiari hrali naozaj vynikajúco. Dovtedy som bol presvedčený. Portugalsko? Uvidíme, či sa Belgicko naštartuje. Francúzsko asi nesmieme zabúdať. No. Tak uvidíme. Tak a možno prekvapia naši. Naši! Stále sa hovorí o tom, ak by tam ten postup, ak by vyhrali nad Rumunmi, vlastne by išli z prvého miesta, z tabulky, s veľkou pravdepodobnosťou by tak vyšlo.
Čiže by mohli dostať no slabšieho supera. Na majstrovstvách Európy nedostaneš slabšieho supera, ale predsa len je lepšie hrať asi so Srbskom, Polskom, ako s Francúzskom, alebo kto tam ešte vychádza. Ani Chorváti teraz nemajú takú formu, takže budeme držať samozrejme palce našim. Už v stredu budeme... Poskúsime tam vrátiť škótov administratívne. Budeme... Aj tak by sa to dalo ešte zariadiť. Budeme im držať palce tento týždeň, v stredu budeme mudrejší, ďalší podcast prinesieme opäť pondelok, takže sa opäť s vami uvidíme. Uvidíme v akom zložení, ako nám to vyjde, už je dovolenkové obdobie. No ale sledujte podcast Prvá liga aj naďalej pravidelne, myslím, že ste sa opäť aspoň mohli niečo dozvedieť a možno aj trochu zabaviť. Prajem pekný týždeň. Pekný týždeň všetkým. Marečko, drž sa nám tam. Všetko dobre, majte sa. Ďakujem, ahojte.